plačeš? Ja ešte nie, ty. Nie. A ja mám utiecť, alebo sa mám otočiť? Čo spravíš vedľa tebe, môj zlatý? Ja sa bojím. Čoho? Môžem? Čerta? Áno, Až plačeš? Ja odpadnem s tým. To sa nedávajte. Dobre. To daj mu teraz späť, ľudia. Tak vybrala som pekné šaty. Áno, paráda. Spokojný Čakal si? som o moc horšie úprimne. On si myslel, že prídem v teplákoch, aby ste chceli vedieť. My sme mali vybrať také korsetové šaty s teplákmi. Tak, lebo však, no. No, Čo? tak teraz máme prekvapenie. Teda mám prekvapenie. Siahni do jedného hačku. Kde máš vačky? No však hľadaj. Ale bez toho servítka. Počkaj, toto čo? Furt sme to vyprávali a to nakoniec za tie narodeniny predsa len. Môj zlatý, gratulujem až druhýkrát toto. Nemyslíš vážne? No, môj zlatý, gratulujem. Druhýkrát toto. Počkaj, No, je to áno, vážne? vážne. Ja to nepijem už. Tak to máš vlastne. Je to ešte malinké, je to ešte len toto, ale Ja odpadnem. to bolo to prekvapenie. Nie obručky, ale obručky sú vlastne. No, táto. Tak dvakrát rodičia celkom skoro. Čože? Žiadna emócia. Neplačeš? Tu si blázen. Už to týždeň tají pred tebou. To bolo video. Don't let go. There ain't no love that's like God. Take me home. I'm holding